Obidva idú do pravej strany. Tak ja si tu chytím nejakú zbraň a pôjdem ich tam vyriešiť. Prejdem cez toto, myslel som si. Prečo tu počujem kroky? Tu by nemal nikto byť okolo mňa. Jedine, že by ešte niekto dopadol po nich. Sa mi nepáči, že mám jednu ranovky obi dvoje. Ale riskneme to. Mám maličko. To som nepredpokladal, že vyletí vonku blázen. To bol celkom well play z jeho strany. Nie, že nie. Batoh máme, kamarát nemáme. Jak sa do teba toľko toho vošlo? Vieš čo? Zoberme aj to SKS-ko. Určite lepšie ako mutant. A keď ho nemám rád, ale daj sem. Dobre, chce to batoh prioritne, predtým ako budeme lootovať ďalej. Nádhera, ako na zavolanie. Kalaš, chcem. To môže ísť tým pádom preč. Batoh nie je lepší, ok. Prehodiť tieto veci, nie. Takto som to chcel prehodiť. Vidím tu lepší scope. Aj ho sem. Hop. Hop. Moc dlho sa nezdržalo to SKS-ko v našich rukách. Bandáže, vieš čo, zoberiem zo pár zatiaľ. Ne, no daj. Zóna. No tak, to sa moc často nevidí teda. To sa budú čupieť mosty vo veľkom. Dobre, poďme zobrať ešte pár healov a bežíme tam. Strašne sú to bugované tie schody. Vždycky ideš dole, tak ťa tak doseka celého. Cheekpad, no aj sem. Zo pár healov ešte potrebujeme a valíme preč. Ale valíme rovno preč. Ne, rýchsnem to. A tak mám 2 minúty na to, aby som našiel auto nejakú sa dopracoval na Sosnovku. Takže čím skôr sa rozbehnem, tým bude asi lepšie. Aby som sa držal cesty, ale aj tam by som to chcel pozrieť popravde. Tam tie domečky. Ukážte sem hore, či nezačím auto.
Nádhera. Som rád, že som sa vrátil. Nice. No dobre. A dupneme do pedálu a skúsime prejsť mosty ešte skôr, ako sa budú čupieť, aj keď to je ambiciózna predstava. Už tam isto bude niekto nachystaný. A skúsime to aspoň prebehnúť. Tak nebudem zastavať pri pomerne veľkej dedinečke. Motorka nie, ďakujem. Do píročku by to mal byť ten mostík. Strašne veľa to je aut. Dívaj sa. To by teoreticky mohlo znamenáť, že tu nešlo ešte veľa ľudí. Nejaký majster čupu. Vyzerá, že sme tu ľudia. Fantastické. Som to tiež vyzerá, že tu na nej nepoutovaná. Tak to môžeme ísť rovno pozrieť, ukáž. No jasné. Náboje, potrebujem ich? Potrebujem ich. Dobre, to bude asi aj dosť. Prvým zásobník, nedbám. Omica, nádhera. Ja potrebujem vlastne lepší skop, že? Ja mám len trojku. To by sa zišlo. Nebudeme si klamať. Náboj ďalšie nepotrebujem. Chcem mať dobrý výhľad na most. Ale dobrý výhľad aj na mňa. Zo všetkých ostatných strán. Ja som tajne dúfal, že tu zastane. Ale musel vidieť tú štvorkovku. No veď, štvorkovku. Bogyňu. Aspoň viem, že v dedinke obďalej sú nejakí blázni. Díky za info, kamarát. Ešte tu nepotrebujem. Čo vlastne hľadám? Lepší skov prioritne. C4 by som teoreticky mohol zobrať tiež. Vidím to niekde na barách. Kde bude náhodou niekto čupeť. Nádhera.
to bude dlhá hra ešte. Sa mi zdá, že som počul kroky, ale možno to vedujem. Neviem popravde, že ani v ktorom baraku som bol a v ktorom nie. To je super, to je úplne že ideálne. Ah, letec. Dobre, čert ho viem. Poďme pozumovať túto dedinečku, čo je pred nami. To je most. Ďalšia trojka batoh, parádička. A keby som tu našiel Jamier pack, tak ten by som vymenil hneď. Tumič, škoda, že zlý. Nemám rád som snovku. Otrasné sú tu tie zóničky. Kar. Kar. Ja mám radšej kar. Jako M24-čku. Tým pádom by bolo ale lepšie nájsť ten zadok naň. Vieš čo, ukáž mapu, kde chceme ísť. Jak bude militárka v zóne, tak to bude vražda. To bude strašná vražda. Teraz není popravde ani moc kde ísť. Môžem pozrieť tieto domky, kde pravdepodobne niekto čupí. Jop, presne tento. Nevyfúval to vtedy aj, čo ho vyvojujem sa mi zdá. Keď poďme to pozrieť. A to je strechár, dívaj sa na ňo. Jach, toto nebola hlava, mi povedz. No poj. Poj, bráško. Páli sa celkom akčne. Čau, Shadow, čau, čau, čau. Tak, to je aký debílek. Čo nás späť ešte odnú? Nemôže nič vidieť. Toto bol jaký kolotočár, mi povedz. Toto bol jaký kurva kolotočár. Ten mal normálne viac granátov v inventári ako nábojov mi príde. Blázen. Zadok na kar náhodou nemal? Nemal.
Dívaj sa. Nemá on nič tento dokopy. Štyri smouky, ešte mal ešte jedno ječko. To ja sa povracal. Však ale lepšie je mať v inventári 12 energetiákov, ako 12 smoukov si myslím. Keď hráš solo obzvlášť. Ale náboj by som asi chcel zobrať ďalšie sedmičky. On nemal sedmičky žiadne, ale... Ukáž. Nevidel som tu niečo sedmičkovité. Možno, že asi ani nie. Ja myslím pre neho. Že mal dobré ženie 20 granátov v inventári. Smoky, fleše, granáty, všetko. A je to solista. Aha, on tu má normálne auto schované. Nice. Môžeme využiť. Ukáž. Ježiši Kriste, my potrebujeme ísť do Sosnovky. Idem skúsiť chytiť tieto banáčky. Fantastické. Bude to nejaká normálna diera v tom plote? Bude. Asi bolo aj horšie, ale mohlo by byť aj o mnoho lepšie. Ešte 3 týždne semestre ma čakajú. Semestra. Veď skloňovanie je pre mňa ťažké. Ak to nejako zvládnem, tak potom konečne budem mať voľno aspoň na 2 týždne, na 3. Takže tak sa mám. A ty čo? Tam nejaký kopcovník ešte s károm, ale to by sme mohli obísť. Čo, za to pôjdem peši, risknem to. Pravdepodobne tu v kopcoch jeden, ale... Budem dúfať, že si ma nevšimne. Päť dní voľna, si ponočne rozmýšľaš, si dáš PUBG alebo Hunt. Alebo Call alebo Hunt. Som vedel, že Hunt je teraz ľavé za 15 ečiek. Som nad tým rozmýšľal hlboko. A on toľko veľa vecí, čo by som chcel hrať a tak malo času, že... Že som si to rozmyslel. Že asi to počká ešte chvíľočku. Neviem, Bráško, daj si, čo ťa baví. Je tam auto, takže niekto tam už čúpi. A ten strel potom lecovi. Už nemá tiež dlhú životnosť. To je dobrá zóna. To je veľmi dobrá zóna. On teraz potrebujem, aby ma chvíľočku nikto nevidel. Ak by som vyčistil tohto baráčistu, bolo by úplne, že ideálne.
Nemal by som bežať s karom v ruke, mal by som dať kalaš, keby to náhodou bol nejaký kameník, ktorý ma už predbehol. Tam je ďalšie auto, že tam čupí ďalší. Mal som páliť. Ale mrvil sa furt ten had. Ten som nechcel. On tiež musí vedieť, že tam je ten had. Čau, Helmič, vítaj späť. Ukáž. Bude tento baráčiť sa po tom airdrope? Podľa mňa ho to bude lákať. Došiel kameník. Kameník číslo 2. Zachovávam. Len raz Helmič, lebo som bol preč. No. Vidím hore naspäť? Je dosť veľká šanca, že hej. Ešte potrebujem zločiť blázna. Strom? To mohlo byť na ňom. Možno dlho letí tá guľka na to. Aby som ho takto strelil. Teraz bude o mne vedieť ale zase tento ešte. A tam je ďalší. Moja takmer topka pozička ma opúšťa. Sem to bude dobre. Ten strom ešte bude dobrý. Hej, myslíš, že mám meč, že by som mal pridať? Ten nechávanisko musí byť v zóne. Ten musí byť v ťažkej životnej situácii. Díky, Zelmič. Cenné rady dávaš. Uá, ešte že si slepý, kamarád. Ešte že si slepší ako ja. Ja som ho normálne nevidel. Normálne, že to je krík, som si myslel chvíľu. Z týchto neumrel nikto. Nemám schopnú vestu, ale idem tam ešte, kým je šanca. To je ten had, ktorý strel proti maj vtedy. Ja vybehnem do toho okna, som mŕtvy. Ale vyzerá, že je v inom baráku. No tak toto mi ani nehovor. Povedz mi, kde šiel ten náboj. To sú strašné tlaky, čo sa tu deje teraz. Dúfam, že som mu nezničil úplne vestu. Ne. Určite je v lepšom stave ako tá moja. Osmička skop, okej, okay, díkes. Nemal by som toľko lootovať, mal by som sa rozbehnúť. Náboj, budem potrebovať. Potrebujem bežať. Čak ja valím jak pila Helmič, ja neviem prečo. Ty máš nejaké pochybnosti o mňa alebo niečo. Ja som tu v kľude zatiaľ.
Sa mi zdalo, že som počul prebíjať niekoho. Jop, počul som dobre. Počul som veľmi dobre. To je škoda. A to je moja chyba tiež, že som tam ambiciózne vybehol s tým, že tam nebude hore. Myslel som si, že som to počul vonku. Škoda, škoda, škoda. Díky, Helmič. Ty ma vždycky vieš tak podporiť. Dobrej hry dneska celkom, nie že nie. Celkom dobré situáčky máme. Solo? Popravde nikdy. Solo som popravde nevyhral nikdy. V duách a vo štvorkách som vyhral veľakrát.